Super, tak myslím, že môžeme začať. Dobrý deň, ja som Mário Oleník, som hlavný fyzioterapeut moje Fyzio. Vítam vás na našej prvej prednáške na tému tetánia z pohľadu neurologa, ktorú odprednáša pani doktorka Alžbeta Hlucháňová. Ak by ste mali nejaké technické problémy, kľudne písať do chatu a takisto aj nejaké otázky, ak budete mať. My sa ich na konci prezentácie pokúsime zodpovedať. Tak, a ja predávam slovo pani doktorke a užite si prezentáciu. Dobrý deň, je ma vidno? Neviem, či spojím dobre. Aj tú prezentáciu, hej? Dobre. Tak dobrý deň, peknú sobotu vám prajem. Tí, ktorí ma teda nepoznáte, tak moje meno je Alžbeta Hlucháňová, pracujem ako neurologička aj v nemocnici, aj v svojej súkromnej ambulancii. A plus teda učím aj študentov. A vlastne sme sa takto dohodli v spolupráci s mojím fyzio, že by sme si dneska povedali niečo k téme tetánia, keďže v dnešnej dobe je taká celkom rozšírená. Ja by som vám vlastne chcela na začiatok povedať, že je veľký rozdiel vlastne medzi tou pôvodnou verziou tetánie, ktorú nazývame teda neurologicko-endokrinologickú, a medzi tou, s ktorou sa stretávame teda v dnešnej dobe, ktorá vlastne pramení skôr z takého neuropsychogénneho, patofyziologického zase dôvodu, a v podstate vám poviem tie rozdiely, aj to, že ako sa to potom inak samozrejme lieči. Čiže toto je tá pôvodná verzia tetánie. Určitá skupina vlastne neurológov stále uznáva, že toto je tá pravá tetánia a že vlastne to, s čím sa stretávame dnes, že ani nie je úplne akože správne, alebo teda stále sa nedohodlo, či je úplne správne nazývať to tetániou. Ja vám potom vysvetlím prečo. V podstate teda tá pôvodná verzia znamená, že u toho človeka sa vyskytnú teda tetanické záchvaty. Oni sú rovnaké aj v jednom, aj v druhom prípade. Typicky sa to vlastne prejavuje ako záchvaty, ktoré sú lokalizované v určitej skupine svalov, čiže ako také svalové spazmy, stiahnutia. Nazývame ich karpopedálne, pretože sa vyskytujú väčšinou typicky na horných, dolných končatinách. Vlastne ten pacient je v takom krči. A dôvodom, tým úplne pravým tej pôvodnej tetánie je teda hypokalcémia, čiže nízke hladiny vlastne vápnika. Tuto je vlastne taká skratka z tej angličtiny, spasmodic, čiže čo všetko sa tam vyskytuje vlastne pri tej nízkej hladine toho vápnika. Takže začnú tam vlastne tie svalové spazmy, nejaké také brnenie okolo úst typické, taká nervozita, iritabilita, tie vlastne svalové záchvaty, spazmy. Je tam vlastne zvýšený tonus tých svalov, môže byť nejako vlastne zmenené tá orientácia, alebo teda to vnímanie toho človeka, a vlastne typicky je potom aj ten chvostekov príznak, to si ďalej vysvetlíme, to je vlastne to, čo my ako neurologovia skúmame vlastne potom v tom objektívnom náleze. Čiže najčastejšia pôvodná príčina je nízka hladina vápnika, ktorá vlastne spôsobí to, že sa tam tvoria také ektopicky generované vlastne akčné potenciály tých svalov, čo vedie práve k tým ich krčom a vlastne aj tým takým senzitívnym, pozitívnym pocitom, čo sú teda tie parestézie, alebo teda trpnutie, mravenčenie, čo ten človek vníma. A vlastne môžu to spôsobiť teda všetky stavy, ktoré vedú k hypokalcémii. Takže tuto máte vymenované vlastne všetky tie stavy. Môže to byť vlastne primárna alebo sekundárna nejaká porucha pri štítnych teliesok, pretože to sú vlastne tie telieska, ktoré tvoria paradhormón, ktorý potom vlastne ovplyvňuje tú hladinu vápnika. Potom to môže byť nedostatok vitamínu D, hypoalbuminémia, čiže to sú pacienti, ktorí majú nejaké ťažké malnutrície, sú po ťažkých popáleninách alebo zápalových stavoch, sepsách, kedy vlastne sa znižuje hodnota tých celkových bielkovín v tele.
Potom z tých ďalších ostatných príčin to môže byť nejaké zlyhávanie obličiek, pečenie, onkologické ochorenia alebo nejaké ťažšie operácie. Samozrejme, že s tetániou sa môžeme stretnúť aj v tehotenstve, čo si tiež neskôr vysvetlíme, že prečo. To môže byť teda znížený príjem toho samotného vápnika v potrave. Prečo mi to teraz neprepína? Dobre. Ďalej to môžu spôsobiť samozrejme niektoré lieky, takže rôzne diuretika, pretože to sú lieky vlastne, ktoré potom zvýšia to vyplavovanie určitých látok z nášho tela. Ďalej vlastne nejaké ťažké hnačky, zvracanie, kedy znova strácame všetky tie potrebné minerály z toho tela. My sa stretávame v neurológii niekedy vlastne s takouto pravou tetániou práve pri plazmaferéze, čiže vlastne to je takéto prefiltrovanie krvi, ktoré využívame pri autoimunitných ochoreniach, kde vlastne sa chceme, aby sa ten pacient zbavil tých autoprotilátok, tak spolu s tým častokrát pri tom prefiltrovaní klesne aj hladina toho vápnika v tele. Ďalej vlastne to môžu byť aj zníženia tých ostatných minerálov, jónov v tele, potom, ktoré ovplyvňa teda samozrejme hladinu toho kalcia. Čiže môže to byť vlastne zníženie samotného horčíka, draslíka alebo vlastne fosfátov. S tým, že to si vlastne potom vysvetlíme, že prečo aj teda znížená hladina toho magnézia alebo teda horčíka to spôsobuje. A potom naopak to môže byť zvýšená hladina vlastne draslíka, ktorá potom spôsobí teda zníženú hladinu horčíka a vápnika. Toto je typicky vlastne ten už samotný tetanický záchvat, alebo teda hyperventilačný syndrom, čiže asi takto nejako vyzerá ten človek, ktorý vlastne hyperventiluje, čiže má vlastne teda takú tú zvýšenú frekvenciu toho dýchania, kedy vlastne dôjde k tomu, že sa zmenia hladiny teda procesom tej alkalózy vlastne toho frakcie toho samotného vápnika. A pri tej novodobej tetánii vlastne sa ten pacient ako keby sám tak nejak ešte viacej vystresuje pri tomto hyperventilačnom syndróme, čiže kým sa neupokojí vlastne týmto aktom vlastne toho dýchania nejakého dosáčku, tak to vlastne ďalej pokračuje ten tetanický záchvat. V tej novodobej vlastne uponáhlanej dobe tak tam stále viac sa rozoberá, že najvyšší podiel je tam teda ten psychogénny. S tým, že ono stále vlastne sú tam akože také sporné medzi teda neurologmi, že čo si o tom myslieť, ale v podstate s tým, že koľko sa s tým stretávame v poslednej dobe aj v ambulancii, aj koľko to riešime v spolupráci s psychológmi, s psychiatrami, tak naozaj vlastne v dnešnej dobe najčastejšie je tam nejaká tá príčina, podstata samotnej panickej poruchy, ktorá potom vlastne vedie k tomu, že sa tam prejavujú takéto neurologické príznaky. Takže toto je už ten, čo vidíme dneska, najčastejšie neurogénny tetanický syndrom. A aký je medzi ním rozdiel medzi tým pôvodným, tak to aby ste chápali, že ten patrí medzi normokalemické tetanické syndrómy. To znamená, že vy tomu človeku nezistíte, že by mal nízke hladiny toho vápnika v organizme, bude ich mať proste normálne. A rozlišuje sa tam potom vlastne, že či je to latentná forma, či sú tam nejaké iba nešpecifické príznaky, ale nedôjde k tomu, že by vlastne ten pacient mával tie tetanické samotné záchvaty, alebo potom už vlastne tá forma, ktorá sa prejavuje teda jednotlivými tými záchvatmi. S tým, že vlastne sú to naozaj nešpecifické príznaky, takže môžu to byť bolesti hlavy, závrate, pocity tlaku na hrudníku, nejaké zvýšené potenie. To sú tie nešpecifické príznaky a potom už vlastne sa to môže manifestovať tým klasickým tetanickým záchvatom. S tým, že títo pacienti potom vlastne častokrát navštevujú viacerých doktorov, lebo si stále myslia, že im je niečo iné závažnejšie, tým, že sú to také nešpecifické vlastne príznaky. S tým, že potom sa tam vlastne robí tá diagnostika a to si tiež povieme ďalej, že aby ste tomu rozumeli.
toto je vlastne to, čo píše tá najnovšia literatúra, že stále sa teda nezhodli, že nie je to jednoznačne definované a chýbajú vlastne nejaké určité diagnostické kritéria, čiže sa stále rieši, že či naozaj teda tá tetánia vlastne je iba tá pravá, tá hypokalcemická, ktorú poznáme už od nejakého 19. storočia a či táto dnes vlastne je správne ju akože nazývať tetániou len za to, že to má rovnaké príznaky. Ako to teda vyzerá? Takže tá manifestná sa prejavuje už tými jednotlivými tetanickými záchvatmi. Typicky vlastne na úvod prichádzajú nejaké brnenia, čiže tie parestézie okolo úst. Typicky je to končeky vlastne prstov, alebo teda všetky prsty na horných končatinách. Môže trpnúť jazyk. Samozrejme, že potom tomu človeku je to nepríjemné, zlakne sa, nastáva tam vlastne potom taký tonický krč tých horných končatín, ktorý nazývame aj teda pôrodnícka ruka. To je vlastne toto, čo môžete vidieť. To isté sa deje potom na dolných končatinách, kde je zase taká plantárna flexia, čiže idú tie špičky vlastne do takej tonickej postúry. No a taktiež, čo je najnepríjemnejšie, tak to sa deje to, že vlastne vzniká ten laryngospazmus, čiže ten človek má vlastne pocit, že sa ide zadusiť, pretože mu stiahne hrdlo, má pocit guče v hrdle a to je vlastne to najnepríjemnejšie, čo toho človeka teda vyláka, ale dôležité je vlastne upozorniť, že nikdy to není proste fatálne. Je to vlastne pocit dusenia, keď sa ten človek upokojí, začne dýchať do toho sáčku, tak ono sa to všetko akože upraví, dá sa to do pôvodného stavu a že netreba sa báť, že by sa vám naozaj niečo stalo. Potom vlastne to, čo my vidíme ako neurologovia objektívne, tak to už je teda tá hyperreflexia, pretože vy to musíte chápať, takže vlastne je to nejaká zvýšená excitabilita alebo teda dráždivosť toho nervového systému. Takže my to vidíme ako hyperreflexiu tých klasických šlachovo-svalových reflexov, čiže keď klepnete vlastne človeka s kladívkom neurologickým, tak vlastne naozaj tie reflexy budú veľmi briskné, živé na horných, na dolných končatinách. Veľmi typickým príznakom je teda tento chvostekov príznak. To je vlastne to, že keď klepnete na tú oblasť tragusu pred teda ušnicou, tak vlastne bude človeku takto šklbať teda na tej danej strane tým ústnym kútikom, alebo teda tou hornou perou. Ale aby ste vedeli, že všetky tieto príznaky sú stále akože nie úplne špecifické, pretože aj človek, ktorý nemá manifestnú tetániu, tak akože môže mať hlavne v mladom veku živé reflexy, môže mať dokonca prítomný teda aj ten chvostikov príznak a nemusí to znamenať, že bude potom akože trpieť tými tetanickými záchvatmi. A potom vlastne pacienti sa sťažujú veľakrát, že mávajú teda také svalové krče, bolesti, čiže tam je vtedy teda dôležité práve to užívanie magnézia. A pri tej pôvodnej teda tetánii, kde naozaj je znížená hladina toho vápnika, tak tam naozaj potom sa to môže aj nejako krížovať akože s epileptickými záchvatmi, alebo teda epileptici môžu mať aj tetanické záchvaty. Dobre, teraz tak skrátke tá diagnostika, čiže keď prídete vlastne na to vyšetrenie, tak samozrejme, že ak sa bavíme teda o tej pôvodnej forme, kde očakávame, že tam budú znížené hodnoty teda tých jónov, tak sa samozrejme vyšetruje v krvnom obraze ionogram, čiže hladina vlastne toho vápnika, magnézia, fosfátu. Keď je teda tetanický záchvat, tá alkalóza, tak vtedy je tá acidobazická rovnováha a keď očakávame, že naozaj tam nejaký dôvod na ten znížený vápnik, tak sa môžu akože vyšetriť aj tie prištítne telieska, čiže či tam nie je hypoparatyreóza. Potom z takých tých neurologických klasických vyšetrení je teda to EMG,
Ale to, aby som znova upozornila, že aby ste chápali, že ten neurolog nie je nutné, aby vás poslal na to EMG vyšetrenie, lebo on, keď si poviem potom teda o tej tetanii, s ktorou sa v dnešnej dobe stretávame, tak tam naozaj už z toho klinického obrazu, ťažkosti pacienta, vyšetrenia, akože môžeme usúdiť, že je tam veľká pravdepodobnosť, že sa teda jedná o tú psychogéne podmienenú tetániu. A to EMGčko zase, aby ste brali, že ono nemá úplne špecifický význam, je málo špecifický naozaj, čiže môžete urobiť vlastne, ja neviem, nejakej mladej žene EMGčko, tiež môže mať nejaké tie nešpecifické tetanické akože multiplety, čiže také viditeľné vlastne zvýšené tie abnormálne potenciály na tom EMGčku a nemusí znamenať, že bude mať potom klinicky prejavenú tú tetániu. Potom, čo sa týka vlastne liečby, tak zase to závisí, že či je to reálne už tetanický záchvat. Ak hej, tak vlastne sa tam aplikuje buď intravenózne kalcium glukonikum, čiže na dorovnanie hladiny toho vápnika. Ak očakávame, že je to v dôsledku zníženej hladiny magnézia, tak sa tam aplikuje intravenózne, čiže priamo do žily horčík. To, čo najviac pomáha teda pri tom samotnom tetanickom záchvate, ak je tam prítomná tá hyperventilácia, tak ako ste videli vtedy na tom gifku, tak je to teda vdychovanie do toho igelitového sáčka, ktoré vlastne zabráni hypokapnii, čiže sa tam vyrovnajú zase tie hodnoty a vlastne tomu pacientovi sa uľaví. Najdôležitejšie je vždy toho pacienta pri tom tetanickom záchvate vlastne upokojiť slovne, čiže vysvetliť mu, že nejedná sa o nejaký závažný stav, že to je všetko vlastne benigného charakteru a naozaj sa mu nič vážne nestane. Keď zistíme, že je tam naozaj nejaká znížená hodnota toho vápnika alebo magnézia, tak sa to lieči samozrejme aj suplementáciou, čiže sa užívajú tie doplnky. Ale keď sa bavíme o tej normokalemickej, s ktorou sa teraz stretávame a ktorú aj predpokladám, že 99% ľudí naozaj v dnešnej dobe má, tak tam sa je tiež stále akože nie úplne zhodné, že aká je najvhodnejšia liečba. Takže skúšajú sa tam vlastne aj antiepileptika, čiže lieky na epilepsiu. Samozrejme doplnky výživové, čiže magnézium, vápnik, potom si povieme aj tie ďalšie. A samozrejme, že keď už je ten stav nejaký rozvinutý a naozaj tam teda podklad tej psychogéne podmienenej tetanie, tak sa dostávame teda k liečbe antidepresívami. Ja by som vlastne prehúpla teda z tej pôvodnej tetanie, ktorú naozaj videla som za svoju prax takú tú reálnu pôvodnú z zníženej hladiny teda vápnika za 8 rokov, čo robím raz. A to bol pacient, ktorý absolvoval teda plazmaferézu z našej nejakej diagnózy a teda znížili sa mu hladiny toho vápnika tým prefiltrovaním, čiže ako náhle sa tam podal teda intravenózne ten vápnik, tak sa to všetko teda dalo do poriadku, ale s ktorou sa stretávam teda bežne dennodenne v ambulantnej praxi, tak to je teda tá normokalcemická, čiže s normálnymi hladinami vápnika a tá, ktorá je teraz vlastne najviac rozšírená a ktorej teda pôvod je psychogénny, čiže má nejaký určitý súvis s panickou poruchou a povieme si vlastne prečo. Súvisí to teda s tým, že keď sa spýtate už len svojich rodičov alebo starých rodičov, akým žili životným štýlom a akým žijeme my dnes, alebo si teda spomeniete, ak ste z nejakých ako ja 90. rokov, že ako to bolo predtým, tak za tých posledných 20 rokov je tam proste brutálna zmena toho životného štýlu, je naozaj uponáhlaný, z každej strany proste sa na vás valia informácie, či už je to z mobilných telefónov, zo všetkých zariadení, proste všetci sme naozaj neskutočne ubehaní, čiže pre ten organizmus, aj keď si to ľudia tak nevnímajú a samozrejme, že v ambulancii vždy, keď sa niekoho spýtam, či má nejaký zvýšený stres alebo fyzickú záťaž, tak mi asi 9-10 povie, že určite stres nemá a potom, keď si to rozoberieme, že ako vyzerá jeho denný životný štýl, tak zistíme, že toho stresu je tam naozaj dosť. On keď je dlhodobý, tak samozrejme, že predstavuje fyzickú, psychickú záťaž pre ten organizmus a proste jednoducho povedané, ten váš nervový systém sa vyčerpá, unaví a potom sa to vlastne začne prejavovať tými rôznymi nešpecifickými neurologickými príznakmi.
ktoré teda nazývame tiež teda tou tetániou. V podstate jednoducho povedané, ako som už hovorila, je to zvýšená teda dráždivosť toho centrálneho aj periférneho nervového systému. To znamená, že je to ochorenie, ktoré sa týka vlastne toho nervovo-svalového systému a v dnešnej dobe najčastejšie je to spôsobené poklesom práve horčíka, pretože keď to telo má nejakú zvýšenú vlastne záťaž psychickú, fyzickú a stres, tak vlastne vtedy dlhodobo sa tam znižujú tie hladiny magnézia, tým pádom sa zvyšuje vlastne dráždivosť toho nervového systému a vznikajú všetky príznaky. Takže najčastejšie sa teraz stretávame, keďže mladí ľudia žijú tento uponáhlaný spôsob života, tak medzi 20. a 30. rokom, dokonca v posledných rokoch už veľmi často mávajú tetániu aj deti, alebo sú tiež na nich kladené nároky už od základnej školy, kedy majú vlastne neviem koľko krúžkov a proste záťaž veľkú. Najčastejšie vlastne postihnuté viacej teda ženské pohlavie, pretože ženy sú také akože viacej, že chcú mať všetky veci tak na poriadku. A najviac sú postihnutí ľudia, ktorí majú takú tú osobnosť perfekcionalistickú, takže tí, čo chcú mať úplne všetko na poriadku, pretože to je pre to telo najväčšia chronicky stále psychická záťaž, že keď chcete mať všetko proste dokonale. Rozdeľujeme teda potom tú formu tetánie na dve hlavné, a to je manifestná, čiže tá sa už prejavuje typicky zjavne teda tými tetanickými záchvatmi, a potom je to nešpecifická tetánia, čiže to je taká tá latentná, kedy môžete mať nejaké nešpecifické príznaky, ktorým ešte nejako neprikladáte nejakú úlohu a častokrát sú teda latentné, znamená, že sú skryté. Tá manifestná forma, čiže to je tá, ktorá sa už prejaví tými špecifickými príznakmi, čiže tým akutným tetanickým záchvatom. Nešpecifická sú zase tie príznaky ako nejaké sem tam trpnutie končatín, trpnutie okolo pier, jazyka, potom vlastne tie točenia hlavy, bolesti hlavy, svalové krče, ďalej dokonca to môže postihnúť u niektorých ľudí tráviaci systém, čiže majú nejaké spomalené trávenie, nafúkovanie, alebo naopak, keď je to predráždené, tak sú to hnačky, ďalej to môže byť nejaké potenie zvýšené, potom palpitácie, čiže pocity tlaku na hrudi, takej tachykardie, a u niektorých žien dokonca, to som sa už teraz neraz stretla v ambulancii, sú to dokonca až gynekologické ťažkosti, čiže vúvodýnia, čiže majú také nešpecifické bolesti vlastne v tej intimnej oblasti, až dokonca u niektorých to môže prejsť do toho, že potom im nie je ani teda ten samotný pohlavný styk príjemný, všetko sa to dá akože dať do poriadku v spolupráci s nami, psychologom alebo dokonca teda aj psychiatrom. Treba si teda povedať, že vzniká to v dôsledku toho, že keď je tam vlastne dlhodobo nejaká emočná, psychická záťaž a stres, tak sa teda vlastne znižujú hladiny tých minerálov. A to sú teda magnézium, vápnik, draslík, sodík, a nepriamo vlastne tam má svoju úlohu aj fosfor, s tým, že vápnik je to znížená hladina, aj magnézium, draslík, sodík je to naopak ich zvýšená hladina, a vlastne nepriamo tam má tú úlohu ten fosfor, pri ktorej zvýšenej hladine on zase znižuje hladinu vápnika, čiže to je taká tá metabolická príčina. No a hlavnou príčinou je teda nedostatok toho samotného horčíka v organizme. To už môže byť spôsobené aj nejakým nezdravým životným štýlom, čiže keď sú to nejaké dlhodobé redukčné nezdravé diety, taktiež zvýšené požívanie alkoholu, taktiež znižuje potom hladinu magnézia, čiže u tetanikov ani nie je dobré, aby pili alkohol. Ďalej je to aj zvýšené príjmanie nejakého kofeínu, ktorý znova len ten systém vlastne nervový rozdráždi, alebo to môže vzniknúť aj po nejakých hnačkách alebo teda nejakých ochoreniach, kde je znížené vstrebávanie toho horčíka.
Toto sme si už vlastne spomínali, čiže to je tá hyperventilácia pri tom tetanickom záchvate, ktorá sa prejaví ako takéto zrýchlené prehlbenie dýchania. Častokrát to vzniká pri tých samotných panických atakoch a neurózach. Môže sa to vlastne vtedy pridružiť, kedy sa vlastne zníži v krvi pri tom prehlbenom dýchaní tá hladina toho kalcia a rozvinie sa teda tá hyperventilačná tetánia. Čo sa týka tých ďalších príznakov, to už sme si vlastne tiež spomínali, ale z tých vlastne psychických sú to určite labilní ľudia, ktorí majú nejakú zníženú schopnosť prispôsobovať sa a dlhodobo majú nejaké stresové situácie, taktiež depresívne ladení ľudia, ktorí majú sklon vlastne k úzkostiam a nejakým neurózam, fóbiám, tak oni samozrejme majú potom vlastne náchylnosť k tým krčom. A vlastne častokrát, teda, ako som už hovorila, tak tie striktné diety, alkoholizmus, tak to všetko vedie k tomu, že sa znižuje teda hladina tých jónov v tele. Príznaky tej latentnej, to už sme si spomínali, čiže to je nejaké tuhnutie, svalová bolesť, zášklby, krče, trpnutie, mravenčenie prstov, dokonca to môže byť syndrom nepokojných nôh, potom sú to rôzne bolesti hlavy, migrény, pocity úzkosti, stresu, nekvalitný spánok, tráviace ťažkosti, kardiovaskulárne, gynekologické. A toto sme si už tiež spomínali, že vlastne sa to prejavuje ten tetanický záchvat typicky teda tými karpopedálnymi spazmami, čiže postihnutie horných dolných končatín do takých vlastne krčovej postúry. Potom vlastne veľmi nepríjemné, čo si častokrát pacienti sťažujú, sú teda tie trpnutia, pocity mravenčenia, svalové krče. A vlastne už len ten nepríjemný pocit z toho trpnutia, mravenčenia vedie potom častokrát, že sa ten človek vylaká, zlakne sa, zrýchlene začne dýchať, nastupuje tam pocit teda strachu, paniky, až si vlastne ten pacient častokrát sám vyvolá tým strachom a tou panikou teda tú hyperventiláciu. Čiže takto vyzerá potom ten samotný záchvat, kedy ten človek pri tej hyperventilácii samozrejme pociťuje veľmi veľkú úzkosť. Tým, že sú tam vlastne tie krče, tak oni majú častokrát taký pocit bolesti na hrudi, čiže sa títo pacienti zlaknú, utekajú na pohotovosť, že majú určite infarkt, boja sa o svoj život, že zomrú. A základ je tam vlastne vždy teda upokojiť toho človeka, upraviť teda to dýchanie, čiže znova vlastne to dýchanie do toho sáčku, pretože čím viac tam nastupuje tá panika, strach, neistota, tak naozaj vlastne tým sa zhoršuje ten panický atak. Čiže aj tuto môžete vidieť, že vlastne preto je to prepojenie s tou panickou úzkostnou poruchou, lebo ten tetanický záchvat a panický záchvat, oni vlastne vyzerajú, alebo teda všetky tie príznaky sú veľmi akože obdobné. A čo teda robiť? Takže najdôležitejšie je teda upokojiť sa, vedieť si povedať, keď už to človek raz zažil, že teda vie, čo to je, že sa mu naozaj nič nestane, nie je to životohrozujúci stav. Väčšinou sa tí pacienti aj naučia dýchať tak s kľudom, upokojiť sa a prestať teda myslieť na nejaké negatívne myšlienky, pretože naozaj ten laryngospazmus, ten krč toho svalstva hrtanu, ten je nepríjemný a čím viac sa ten človek vylaká, tak ten krč môže byť horší. Dôležité je aj odlíšiť to, že niekedy sa tí pacienti zlaknú, keď to nepoznajú laici, že vlastne či to nie je nejaký tetanický, teda epileptický záchvat, tak ono to môže tak akože imponovať ten tetanický záchvat, ale vždy je ten pacient naozaj pri plnom vedomí, čiže on si úplne uvedomuje, čo sa deje, bojí sa, je schopný vlastne reagovať na to oslovenie druhou osobou, kdežto pri tom veľkom epileptickom záchvatu ten človek je v bezvedomí, nereaguje a nepamätá si to. Čo sa teda deje? Tým, že sú tie príznaky pri tej latentnej forme nešpecifické, tak naozaj to končí tak, že potom teda títo ľudia behajú od doktora k doktorovi, čiže najprv je to kardiológ, lebo sa teda zlaknú, či nemajú nejaké srdcové ochorenie kvôli tým pocitom na hrudi. Potom vlastne sa dostanú gastroenterológovi, lebo sú tam tráviace ťažkosti, ženy ku gynekológovi a podobne. A vlastne veľakrát sa stane, že kým ten pacient dôjde teda buď k tomu neurologovi,
alebo nejakému inému odborníkovi, tak vlastne príde už takouto buchňou teda vyšetrení, ktoré samozrejme sú v 99% negatívne, čiže sú v poriadku. A ten človek vlastne teraz nechápe, že čo sa deje, lebo všetky vyšetrenia sú negatívne a jemu stále nie je teda dobre. A nie je mu dobre preto, že stále nedostáva teda tú potrebnú liečbu. Ono, čo sa týka tých odberov, tak tu by som akože zdôraznila, že veľakrát akože sa stáva, že tí pacienti trvajú na tom, že chcú mať vyšetrené vlastne tie jóny v tele, alebo teda tie vápniky, teda tie hladiny vápnika horčíka. Tu by som tak podotkla, že v podstate, keď sa bavíme o tej neurogénne podmienenej tetánii psychogénnej, tak naozaj, keď sa urobia tie hladiny horčíka, vápnika, tak oni budú v norme. A toho horčíka určite, pretože vlastne tam sa znižuje hlavne hladina intracelulárneho horčíka, to znamená, že sa bavíme o magnéziu, ktorý sa nachádza vnútri v bunkách. Keď odoberáte krv, tak zistíte vlastne hladiny všetkých jónov a látok, ktoré sa nachádzajú extracelulárne, čiže mimo bunky vo vašej krvnej plazme, čiže my vlastne nevieme reálne zistiť hladiny toho horčíka vnútri v bunke, ale predpokladáme, že teda tým, aká je tam tá patofyziológia toho procesu, že budú znížené, čiže preto sa tam vlastne suplementujú alebo teda dodávajú tie prípravky toho magnézia. Potom, ako sme už hovorili o tej elektromyografii, ktorá tým, že som spomínala, že nie je akože úplne špecifickým vyšetrením, tak v podstate nie je to úplne nevyhnutné, aby ste to vyšetrenie akože podstúpili, lebo naozaj tou klinikou, tými symptómami, ťažkosťami a tým stavom, ako to opisuje pacient pri príchode, tak na 99% sa dá povedať, že či to teda bude tá psychogénne podmienená tetánia alebo nie. Ale akože keď na tom ten pacient trvá, tak samozrejme to MGčko sa dá urobiť, ale tým, že je to nešpecifické vyšetrenie, tak nie je to akože nevyhnutné vyšetrenie. Pretože sa teda riadíme tým klinickým vyšetrením a teda tými príznakmi, ktoré pacient pri tom vyšetrení udáva. Potom tá samotná liečba je samozrejme teda dlhodobá. Čiže upozorňujem, že naozaj vlastne aj čo sa týka doplňania tých doplnkov výživových, tak bavíme sa teda o dlhodobom užívaní. A samozrejme, že ak sa tam zistí, že je tam nejaké iné vyvolávajúce príčiny, tak treba primárne liečiť teda to ochorenie. Ale keď vieme, že je to teda tá normokalcemická tetánia, s ktorou sa teraz najčastejšie stretávame, tak samozrejme, že sa tam užívajú dlhodobo a tiež vyššie hladiny teda toho magnézia. Čiže bavíme sa o dobe užívania niekoľko mesiacov, dokonca sú ľudia, ktorí to užívajú niekoľko rokov, alebo teda v podstate už aj celoživotne. Najlepšie vlastne je nielen si to suplementovať alebo doplňať teda tými samotnými liekmi, ale samozrejme si treba upraviť aj tú stravu, lebo máme veľa potravín, ktoré obsahujú teda vápnik a horčík. A teda pri liečbe toho akutného tetánického záchvatu sa podávajú vlastne tie minerály priamo do tej žily. Najpoužívanejšie, ktoré sa teda najviac odporúčajú z hľadiska nejakej vstrebateľnosti, tak sú magnéziové soly a tablety. Buď sa to používa vo forme vlastne rozpustného prášku a tie formy sa nazývajú vlastne najčastejšie je to magnézium laktát, citrát a populárne je teraz orotát, ktorý je aj najúčinnejší pri liečbe už tých samotných neurologických príznakov. Treba upozorniť vlastne, že častým nežiaducim účinkom užívania tých vyšších dávok magnézia je tam teda vodnatá hnačka, ktorá tak typicky prichádza vlastne asi hodinu po užití toho magnézia na lačno. Väčšinou je to také jednorázové, ale vlastne také náhle, teda prehnanie ráno. Dôležité je podotknúť, že to neznamená, že máte tú liečbu tým magnéziom vlastne preružiť. Treba ho užívať teda ďalej, ale dá sa zmierniť tie príznaky tak, že ho začnete užívať vlastne po jedle, nie nalačno. S tým, že treba potom upozorniť samozrejme, že keď sa užíva po jedle, tak je tam znížené jeho vstrebávanie.
alebo sa to dá nejako vykombinovať tak, že tie tablety alebo prášky sa vlastne užívajú v nejakej nižšej dávke, alebo sa skúša iná forma, niekomu viacej sedí ten práškový, citrátový, niekomu zase viacej ten tabletový orotač, čiže to sa dá proste potom nájsť tá vhodná, ten vhodný určitý pre daného pacienta. No a dôležité je podotknúť, že ak teda dávame aj vápnik, tak nikdy by sa nemali vlastne užívať spolu, pretože ak sa užívajú tieto dva minerály spolu, tak sa v tom čreve vlastne ten horčík vôbec nevstrebá a vstrebáva sa vlastne iba ten vápnik. Čiže keď vám nejaký lekár predpisuje na liečbu akože tetany, tak by vám mal upozorniť, že vlastne treba ich užiť osve. Najvhodnejšie vlastne buď, že sa užije to magnézium ráno a to kalcium večer, alebo aspoň teda 2 hodiny, nech je tam pauza medzi tým. Niekto zase má radšej užívať to magnézium večer. Aj ja to veľakrát odporúčam tým pacientom, lebo jednak niekto naozaj na to magnézium reaguje, keď je nízkotlakový, takže mu býva potom, keď si ho užije ráno, akože z toho tak oťapne, takže ho dávať skôr večer, kedy vlastne tiež je tam vhodné to vstrebávanie, lebo akože večer už nejdete sa pred spaním čerstvo teda najesť, čiže to vstrebávanie je dobré. Potom sa to dá podporiť aj tak, že sa, alebo čo zvýši vstrebávanie toho magnézia v čreve, že sa podáva spolu s vitamínom D, alebo teda vitamínom B6. A vlastne dôležité je samozrejme upraviť tú samotnú životosprávu. Čiže nie je to len o tom, že teraz sa nahádžem magnéziovými doplnkami, ale vlastne celkovo si tak upraviť ten životný štýl, čiže zmeniť nejako vlastne a podporiť si tú psychickú, fyzickú kondíciu. Že určite je to zmena nejakej stravy na takú určite akože bohatú na živiny, dostatočný príjem tekutín, vhodné sú vlastne aj tie magnéziové vody, potom je to určite pravidelná pohybová aktivita, takže snažiť sa nájsť si nejaký šport alebo aspoň prechádzky, niečo, čo máte ako teda psychohygienu a snažiť sa vlastne eliminovať to, čo vás teda stresuje. Veľmi vhodné je potom, keď tí pacienti okrem toho, že teda chodia k nám neurologom a užívajú lieky, tak navštevujú nejakého psychoterapeuta, ktorý s vami robí kognitívne behaviorálnu terapiu alebo teda nejaký autogénny tréning, kde vás aj naučí, ako sa máte v tých stresových situáciách vlastne správať, aby sa nezhoršovali. No a samozrejme, že dôležitý je teda aj samotný odpočinok, čiže vedieť si ten spánkový režim nastaviť tak, aby naozaj to telo sa vedelo zregenerovať. A čo sa týka tých záľub, tak to už je proste na vás. Hej. Niekto má radšej nejaký šport, pohybovú aktivitu, niekto si radšej pozrie telku, poprechádza sa, akože to už je naozaj na jednotlivcovi. Samozrejme, že určite sa neodporúča v tej fyzickej aktivite teraz zase nejaké preťažovanie nejakým silovým cvičením, pretože samozrejme, že pri silovom cvičení znova tým, že tie svaly dostávajú zabrať, tak sa znižuje tá hladina horčíka. A vlastne vhodné je skôr také nejaké yoga, pilates alebo teda také tie ľahšie cvičenia. No a samozrejme, že ak už teda ten pacient to nezvláda v spolupráci s neurologom a psychologom, tak potom vlastne sa tam plánuje už aj nejaký prístup teda toho psychiatra. Stále je vlastne problém, že na Slovensku sa ľudia hanbia o tom hovoriť, robí im to problém, čiže ja už som si tak zvykla, že vlastne obchádzajú teda toho psychiatra a teda končia u toho neurologa, ale s tým, že vlastne aj neurolog samozrejme môže predpísať psychiatrické lieky, čiže keď je to tomu pacientovi vhodnejšie a dôveruje tomu lekárovi a nechce chodiť k psychiatrovi, tak samozrejme, že aj ten neurolog vie nastaviť tú liečbu nejakými antidepresívami, anxiolytikami, ale dôležité je tam vlastne, alebo keď je dobrý ten psychoterapeut, tak to je vtedy, že on vás vlastne naučí také tie relaxačné techniky a taký tú techniku toho upokojenia dýchu, pretože vlastne to pomáha aj pri tej prvej pomoci tej hyperventilačnej tetánie, kedy vlastne
sa dostanete do toho štádia, že nemusíte ani dýchať do toho sáčku, ale proste naučíte sa sami ovládať tú dýchovú techniku tak, aby ste sa vlastne v tej danej stresovej situácii proste upokojili. Ono sa odporúča taká tá dýchová technika nádychu a výdychu, kedy vlastne sa tam odporúča taký pomalý nádych 4-sekundový, následne výdych 8-sekundový a vlastne dá sa to potom postupne naozaj naučiť, respektíve si tak vedieť, povedať pri tej situácii stresovej, že dobre, nič sa nedeje a aby sa to vlastne nevyprovokovalo do toho panického ataku. Tuto je taký zoznam tých potravín, kde sa teda prirodzene nachádza ten horčík a kde si teda tiež viete zvýšiť vlastne tú jeho suplementáciu. Takže dá sa vlastne orechy, obilniny, strukoviny, osené vločky, rýža, banány, síry, kakao, horká čokoláda a teda aj tie minerálne vody. A toto je vlastne tetania v tom tehotenstve, to je také trošku špecifickejšie, súvisí to vlastne tým, že samozrejme tá žena, keď je tehotná, tak vlastne to bábätko si berie všetky tie živiny, ktoré ona príjma vlastne a preto je teda zvýšený nárok na spotrebu tých živín, čiže samozrejme sú to minerály, vitamíny a ostatné látky. A preto vlastne je aj vhodné, že keď tá žena vie o tej tetanii, že už mala pred tehotenstvom, tak tam je vlastne vhodné vždy upozorniť toho gynekologa, pretože takéto ženy by mali naozaj počas celého toho tehotenstva užívať vyššie hladiny magnézia. A vlastne tiež je vhodná potom aj tá spolupráca, že keď sa tam vyskytujú tie tetanické záchvaty alebo nejaké vyššie krče svalov počas toho tehotenstva, tak nejaké také vlastne dohoda neurológ, gynekológ, ktorí sa dohodnú, že ktorá je teda najlepšia liečba. A samozrejme, že tá tehotná žena by nemala užívať tie doplnky svojvoľne, ale vždy to s tým gynekologom prekonzultovať. A v podstate, akože na záver sa mi hodilo asi najlepšie toto moto Jana Vericha, že keď nejde o život, tak nejde o nič, lebo naozaj ten tetanický záchvat, nemusíte sa toho báť, proste je to akože také, že sa vylaká ten človek, ale naozaj nejde tam o život a celá tá tetania a vlastne úzkosti a panické poruchy, tak naozaj keď nejde o život, tak nejde o nič, čiže treba sa nastaviť tak trošku, že nestresovať sa v tom živote a vedieť vlastne sa nastaviť do takého nejakého módu, že v podstate vedieť si nejako tak rozdeliť tie priority, že čo je dôležité, čo nie je a či sa budete nechávať vystresovať nejakými zbytočnosťami alebo nie. Takže to by bolo asi všetko. Tak, ďakujeme za prezentáciu a môžete kľudne písať otázky do chatu, alebo kľudne si môžete zapnúť mikrofón, ale prosíme po jednom, aby sme sa nerušili. Dobre, prvú otázku máme. Je to toto, tie dávky? Áno, aké dávky horčíka by ste odporúčali užívať dlhodobo u pacientov, ktorí majú mierne príznaky a u pacientov s už rozvinutými tetanickými záchvatmi? Ono v podstate, keď sa bavíme o tých pacientov, ktoré majú nejaké latentné príznaky, alebo teda mierne, tak je to veľmi individuálne, ale myslím si, že takých 1000 mg denne veľmi dobrá forma je magnézium bisglycinát. Čo sa týka vstrebávania, tak taká tá 1000 je vlastne akože za mňa ideál. Samozrejme, že keď už sú tam rozvinuté vlastne tie tetanické záchvaty, tak užívajú sa aj vyššie dávky, vlastne 2000 mg a podobne. Kombinuje sa to s tým vápnikom, ale tam sa už bavíme aj o tom, že keď už je pacient v stave, že je naozaj manifestná tá tetania a časté tetanické záchvaty, tak určite by tam mala už byť nejaká tá liečba, kombinácia vlastne nejakých anxiolytík, antidepresív, alebo sa zvažujú teda tie určité antiepileptika. Druhá je toto pnutie v lítkach.
Len nerozumiem tej V lítkach a krče je normálne v období cca 6 týždňov. A neviem, či to je otázka, alebo... No zase, pnutie v lítkach krče, zase treba si akože dať suplementáciu magnézium a minimálne aspoň tiež nejaká 1000 denne. Ono vlastne je dôležité upozorniť, že častokrát si tí ľudia začnú potom svojvoľne kupovať tie rozpustné formy a neviem, niekde akože voľnopredajné v DMK a podobne. Oni majú strašne nízke dávky toho magnézia, čiže tam treba naozaj užívať tie tablety, ktoré sú už v lekárniach, čiže to sa bavíme buď o magnéziu laktátovom, ja neviem, či môžem vymenovať značky, ale to je vlastne od Galvexu, kde naozaj viete, že tá forma je akože 500 mg. Potom sú to tá kyselina orotová, však to všade chodí furt v reklame. Alebo teda tie formy s tým bisglicinátom, akože ja nechcem úplne vymenovať značky, lebo však tých je veľa, ale proste aby bola tá forma buď s tým laktátom, citrátom, orotátom alebo bisglicinátom, lebo to viete, že sa to bude teda dobre vstrebávať. A čo sa týka vápnika, tak tam sa začína vlastne jednou tabletou 500 mg denne. S tým, že buď sa odporúča, že sa užije ráno to magnézium a potom o 2 hodiny sa dá vlastne tá tableta 500 a večer sa môže kľudne dať magnézium alebo niekto užíva to magnézium aj 3-krát denne. Akože to je to fakt individuálne. Ďakujem. My sa tejto téme asi budeme ešte venovať bližšie s farmaceutmi potom dopodrobná. A ešte máme tu otázku, či je nejaká prepojenosť medzi chronickou pankreatitídou a tetániou. Áno je, to som tam vlastne aj písala v tých jednotlivých akože primárnych príčinách, keď je tam teda nejaké iné ochorenie, tak vlastne tá chronická pankreatitída, čiže dlhodobo, tak áno, tam môže potom zmeniť tie hodnoty tých jónov a minerálov v tele a spôsobovať teda tetániu. Čiže ak viete, že naozaj máte nejaké z tých primárnych ochorení, tak samozrejme, že je dôležité liečiť to primárne ochorenie, lebo to spôsobuje vlastne tie príznaky tetánie. Dobre, tu máme otázku, a to je dosť častá, že či je možné, kto má už tú psychogénnu formu, úplne vyliečiť. Skús tu, ak podstúpi nejakú psychoterapiu a užívanie horčíka dlhodobo, ale už je to v podstate... No vie sa dostať do stavu, že mu bude proste áno, dobre, lebo vy keď podstúpite tú psychoterapiu a vlastne uvedomíte si, že teda fakt akože netreba sa nechávať vyprovokovať a stresovať s blbosťami, tak vlastne viete sa dostať do toho, že samozrejme nikto nezmení vašu formu povahy, osobnosti, že keď ste ten taký typ, čo sa vlastne bojí viacej alebo stresuje, alebo vlastne má takú tú povahu akože úzkostnejšiu, tak samozrejme, že to sa nedá vyliečiť, lebo to je proste forma vašej osobnosti, povahy, ale dá sa dostať do štádia, že keď prejdete tou liečbou, vlastne vždy aj vysvetlím pacientom, že aj tie lieky, nech sa neboja, či sú to tie antidepresíva, tak to je na nejaké obdobie 3 až 6 mesiacov, potom sa vlastne vyrovnajú hladiny aj tých neurotransmiterov v tele, čiže vlastne tých takých hormónov šťastia, ktoré potrebujeme a potom sa dá dostať naozaj do takého stabilného stavu, že maximálne užívajú nejaké tie doplnky magnézia a naučia sa vlastne sa v tých stresových situáciách akože nedostávať do tých záchvatov. Super, ešte. Tu sme hovorili, tú pestovkou. To sme hovorili, hej, to sme odpovedali už predtým. Dobre, ešte píšu nejaké otázky, ale... Dalo by sa nejak aj prispôsobiť silový tréning, beh pri tých miernejších formách? Ono sa to dá tak vlastne, že keď o tom viete, tak samozrejme, že akože nezakazujem, že aby ste cvičili vo fitku, ale treba si uvedomiť, že po každom tom silovom tréningu sú vlastne tie svaly
akože dostanú zabrať, čiže samozrejme, že sa zníži tá hladina. Čiže a ja napríklad, keď akože navštevujem fitko, tak automaticky pri každom tom tréningu, už teraz máte tých suplementov akože neurekom, tak sú aj dokonca také tie liquid formy magnézia, čiže vlastne pred začiatkom tréningu alebo počas alebo hneď po to užijete a vlastne tým pádom sa nemusíte akože báť. A čo sa týka tých iných aktivít, tak akože tiež, keď sú tam tie doplnky, tak v podstate netreba sa báť samozrejme ani toho športovania. My potom ešte odporúčame už spolupracovať alebo nejak minimálne s nejakým trénerom, aby ten tréning bol cielený, ak už máte ako keby že nejakú formu tetanie diagnostikovanú, aby vás aj usmernil v tej záťaži a nejak viedol. Máme ďalšiu otázku. Je v rámci liečby prítomná edukácia o funkčnom dýchaní? To je vlastne tam najlepšie cestou toho psychoterapeuta. On je ten, ktorý vie akože vás usmerniť, čo sa týka tých jednotlivých dýchových fóriem vlastne. Takže to je najlepšie spolupráci s ním. My ešte trošku to prepojíme s nami. Kľudne môžete, kľudne aj fyzioterapia vám v podstate v tom dýchaní pomôže. My sa tomu aj budeme venovať tejto téme ešte z rôznych pohľadov a rozoberieme si aj v podstate taký ako keby, že typický vzorec, typické postavenie tých ľudí, kedy je ten dýchací vzorec dosť narušený. Áno, však on to vlastne súvisí aj s tým sedavým spôsobom života, že vlastne my si neuvedomujeme, ale celý deň, keď sedíme za tým počítačom vlastne v tejto zhrbenej forme, tak naozaj, že to dýchanie nie je dostatočné, že tá fyzioterapia má naučiť vás vlastne otvoriť ten hrudník, nadýchnúť sa a čiže to je tiež samozrejme veľmi dôležité. Jednak ak sa dostávate do stresových situácií, tak v podstate ten dýchový vzorec sa vám narušuje a v podstate ako keby, že zatvárate tie ramená. To je klasická postúra, kedy sú tie ramená pred telom. A je to vlastne ten horný skrížený syndrom. Horný skrížený syndrom v podstate, áno. Každý druhý človek. Dobre, máme ďalšiu otázku. Chcela by som sa opýtať na tetániu v tehotenstve. Aké potraviny by ste odporúčili, prípadne aká veľká dávka magnézia je odporúčaná? Ono som to nám presne vymenovala v tej prezentácii, že určite sú to dôležité vlastne v tehotenstve užívať celozrnné potraviny, čiže kde je veľký obsah vlastne, to sa buď bavíme ráno dať si nejaké ovsené vločky, poriadnu porciu, potom sú to určite orechy, či už vlášské orechy alebo nejaké mandle, kombinácie, čiže kľudne jedenkrát denne aspoň nejaká hrstka vlášskych orechov, oni majú dostatok vlastne aj toho magnézia, aj vápnika, a všetky tie ostatné obiloviny. Dôležitý je z toho ovocia vlastne napríklad banány, ktorí majú aj dostatok teda draslíka. A čo sa týka tej dávky u tehotných, tak tam sa bavíme tiež o vyšších dávkach, čiže medzi 1000 mg až 2000 mg denne, znova závisí od toho stavu. Máme ďalšiu otázku. Či môže podľa vás tetania ovplyvniť štítnu žľazu? To je tam trošku vyššie. Ono sa nám to tak posúva teraz. No skôr by som povedala opačne, že keď má pacient nejaké ochorenie štítnej žľazy alebo teda pri štítnych teliesoch, tak to ovplyvňuje potom tú tetániu, alebo môže vyvolať príznaky tiež podobné tej tetány, lebo napríklad keď sa bavíme o zvýšenej funkcii štítnej žľazy, tak vlastne tam naozaj sa prejavuje to zrýchleným dýchaním, tachykardiou, potením zvýšeným, čiže treba navštíviť endokrinológa, znížiť vlastne tú zvýšenú funkciu štítnej žľazy a zase naopak, keď je znížená funkcia tej štítnej žľazy, tak vtedy je práve, že ten človek veľmi akože utlmený, až taký monotónny, že máte pocit vlastne, že sa bavíte s ním jak zo spomaleného filmu. Takže akože áno, keď sa bavíme o nejakých endokrinologických poruchách, tak určite to má ovplyvňovanie a vtedy samozrejme treba navštíviť endokrinológa a nechať sa prešetriť, že či tam nie je nejaká hormonálna nerovnováha, či tá štítna žľaza akože funguje správne. Dobre, tu máme v podstate dve otázky na masáž.
či by ste odporúčila masáž a tá jedna otázka na konkrétnu bukálnu masáž. Akože z môjho hľadiska nevidím dôvod, že prečo by tá bukálna masáž mala byť zlá, alebo či už jedna, alebo druhá, či už z vonkajšej oblasti, z vnútornej, akože nevidím dôvod, že pri tej tetanii, že by sa nemohla absolvovať akákoľvek vlastne masáž a relaxácia tých svalov, práve že pri tetanii je odporúčaná, čiže mäkké techniky, uvoľnenie vlastne presne tej stuhnutej šie, trapézov a celého vlastne toho okolia hrudníka, ale aj teda tej tvárovej oblasti, alebo či už je to aj masáž dolných končatín, kde sa vám uvoľnia vlastne tie lítkové svaly, tak to je určite všetko, má relaxačný efekt a určite sa to práve že odporúča. Ďakujeme. Teraz mám otázku, či môže strava ovplyvniť to vstrebávanie magnézia. A ako je to s tou dávkou u veganov? No ono ide vlastne o to, že u tých vegánov si treba dať pozor teda na ten jednotlivý príjem tých potravín, ale práve, že akože vegáni, pokiaľ sa nemýlim, tak príjmajú akože dostatok strukovín, aj obilnín, že skôr sa u vegánov bavíme, že im s tým, že vlastne nepríjmajú mäso, tak im chýbajú skôr B vitamíny, ale to sa dá zase znova tiež akože nahradiť inou potravou, alebo teda tou suplementáciou tých B-čiek. Za mňa akože užívať akože B-komplex aj pri tej samotnej tetánii je určite vhodné. A tam som tiež spomínala vlastne tú tabuľku tých jednotlivých potravín, že ktoré sú teda vhodné. Takže dá sa nastaviť ten režim stravovací. To už sme si vlastne hovorili, že či by som odporúčala masáž. Dobre. Ak sa po behu vyskytne slabosť a závraty, je to skôr zníženie cukru v krvi alebo tlaku, alebo to môže súvisieť skôr s znížením horčíka? No, môže to byť vlastne aj. A ako si to vlastne overiť, tak v podstate dá sa kúpiť v lekárni tlakomer, čiže vy si viete doma merať ten tlak pravidelne a zistiť, že či máte sklon k hypotenzii. Čo sa týka zase cukru, tak akože tiež nejaký taký klasický glukomer sa dá zohnať akože v lekárni, takže keď máte nejaké podozrenie, tak akože viete si to aj vy sami overiť. A samozrejme, že keď ide človek behať vlastne, že naozaj je nejako dlhšie nalačno, je tam nejaký nedostatočný pitný režim, tak spolu s tým môže nastať pokles tlaku aj z dôsledku dehydratácie. Keď mávate takéto stavy, tak sa dá kúpiť aký hroznový cukor, čiže keď si idete zabehať, alebo proste športovci, čo behajú nejaké dlhé trate, tiež užívajú tie rôzne gély a také tie doplnky, že si narýchlo viete dať tú rýchlu hladinu tých akože krátkodobo účinkujúcich sacharidov. Čiže skúste možno, že keď naozaj máte nejaké závratové stavy, akože príbehu slabosť, tak si dať proste hroznový cukor, že či to nejako zlepší. Skôr akože ten nedostatok horčíka po behu sa prejavuje tými svalovými kršmi v tých lítkach. Dobre, a máme tu zatiaľ poslednú otázku. Či vnímate možnosť odstránenia tetánie len pomocou eliminácie hyperventilácie ako následku narušenia vhodného dýchového vzorca? Je, že akože by sa odstránila len čisto tým, že by sa zmenil dýchový vzorec, že iná liečba by sa tam nedávala, tak to mám chápať. Čiže, no asi to myslí takto, či vnímate možnosť, že sa len eliminuje v podstate tá hyperventilácia tým, že človek sa akoby že naučí dýchať. Akože určite stále treba vlastne dbať aj na ten prísun toho magnézia. Akože ak sa bavíme čisto o tetanickom záchvate, už akútnom tej forme manifestnej, tak tam áno, tým naučením toho dýchového vzorca sa vlastne dá dostať k tomu, že v podstate sa dostanete z toho tetanického záchvatu, ale ak sa bavíme o tej latentnej forme, tých nešpecifických príznakoch, tak tam je určite dôležité vlastne užívanie tých doplnkov a tá iná liečba. A ten samotný akútny tetanický, áno, dá sa to odstrániť len naučením sa dýchového vzorca. Dobre, ďakujem. Nejaké ďalšie otázky? Myslím, že zatiaľ sme odpovedali asi na všetky.
Asi nie sú. Dobre, tak ak nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že ste si prednášku užili. Ďakujem pani doktorke Alžbete Hucháňovej za prednášku. Ďakujem za pozvanie.